Myslím si, že prístup potravina máme, ale potrebujeme naozaj mať takú rovnováhu, aby sme mali udržateľný prístup potravinám, aby sme zároveň ošetrili tie záujmy, ktoré súvisia s výrobou potravín. To znamená, ono to súvisí s celým tým potravinárskym priemyslom, s pôdohospodárstvom. A zároveň to súvisí aj s dostupnosťou nielen potravín, ale aj s dostupnosťou potravín za rozumné a priateľné ceny. Čiže dnes nikto nevrie o tom, že Európa by nebola potravinovo sebestačná v tom stredno- alebo dlhodobom hľadisku, ale chceme mať takú potravinovú bezpečnosť, aby v prípade, keď dojde k situáciám, ako je vojna na našich hraniciach v dôsledku ruského útoku, ako je pandémia, ktorá môže vyradiť obchod, toky potravín, pohyb vôbec, aby sme boli na to pripravení, aby nás to nezaskočilo. A zároveň dnes čelíme naozaj bezprecedentnej inflácii za posledných pár 10 ročí a je dôležité, aby v tejto súvislosti sme ochránili aj tie najzraniteľnejšie skupiny obyvateľov. Čiže pre mňa je to komplexná vec z hľadiska tej potravinovej bezpečnosti. Je to súčasť toho, že bezpečnosť ako taká, v čomkoľvek, čo robíme dnes v Európe, musí byť dôležitá súčasť nášho rozhodovania, pretože nežijeme v prostredí, kde by Európa bola sama o sebe bezpečná. Je tu množstvo krajín, ľudí a záujmov, ktoré nás chcú podkopať a to súvisí aj s potravinami.